Neviem kam. No! Daj mi pokoj. Chlapci, a je to tu, už sa vymýšľajú vymýšľačky. Nero! Počkaj. On tu nie? Aj, je to tu. Ahojte. Vítajte. Máme tu dneska hororovú stredu. Dneska mám pripravenú hru Poppy Playtime. Je to, kde vás znamená taká modrá hračka šialená. Pointa tej hry je, že musíte prísť na to, čo sa stalo so starými, stratenými zamestnancami. Chcem moc zdržovať, tak poďme na to. No, toto je hračka, ktorého meno som zabudol, ale verím, že počas hry zistíme, že jak sa volá. Poďme na to, teraz to dobre začína. Poppy. Už vieme, jak sa volá sa Poppy a je inteligentná, prvá inteligentná babika na svete, ktorá sa vie porozprávať s dieťaťom, dobre? Hard to believe? No som zvedavý. Ja neviem ale prečo, ale extrémne mi vadia tie veľké oči. Dúfam, že aspoň peniaze máš z tých reklám. No tak to áno. If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just Takže Playtime Corporation predáva babiky, ktoré vedia sa rozprávať s deťmi. Dobre, 1900, koľko to bolo? To je asi jedno. No, toto bola reklama. Usadte sa. Everyone thinks the stuff disappeared 10 years ago. We're still here. Find the flower. Vintage Poppy commercial. Takže ako očakávam, podľa mojich predikcií, prišiel nám dopis a už môžeme behať. Už môžeme ovládať šprint. Teraz to má zlú odsmočku. Viem sa unaviť či nie? Ukáž? Dobre. Asi sa neviem unaviť. Keď vás budem vidieť, tak sa budem bať. Ja som prišiel a čo tu mám? Dostal som to, že môžem ísť dnu. A mám hľadať kvetinu. No, čo sa viem? Crouchnúť. No nič práve, čo idem pozrieť za počítač. Nejakú kazetku. Late pre-closing. Tak to zoberiem. Či to sa... Dobre, nejak som to zobral. Neviem ako. Neviem, čo som spravil. Toto je dobré, to sa mi ľúbi. Teraz už sa nedostanem preč, že? A dostanem, okej. Nie je to broken. Počkaj. Tu. Hi, my name is Lee Prepare. And I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy. Head of Innovation and Playtime Co. Then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespassing, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child. Takže oni ma vidia, oni vedia, keď táto báska beží, tak ma nie, že sledujú, ale je to pustené. A ja som trespasser. Ty magor. To som aj nemal dávať. Cikoky Luky, ty si streamer, hej? No jasné, nazdar Nikolás. Dobre, takže dúfam, že je to worth it, to, že ideme sa prejsť a trespasovať. Jak to poviem normálne po slovensky? Zákaz vstupu. Čo robím, keď trespasujem? Ja to viem, čo to znamená, ale proste nemôžem tam ísť. A jak to poviem ako činnosť po slovensky? Dobre, aha. Interact. OK, takže asi musím prísť na heslo, že? To mi dáva zmysel. No. Tak idem na druhú stranu teda pozrieť. Zatiaľ nič také strašné sa nemá čo diať. Tu je rozbité okno. Ja som zlákol vláčika. Dobre? Ja som už dosratý teraz. Toto je... Ktorá časť? Sa mi zdá, že som to hral. Toto je prvá časť, chapter 1. Ešte len som prišiel do továrne na hračky. A... Tu vymysleli tú vzácnu babiku, alebo tú skvelú babiku Poppy. A mojou úlohou... Prišiel mi list a mojou úlohou je zistiť, že... Čo sa vlastne stalo tu? Že prečo zmizli zamestnanci? Niečo také je to ako keby základ. No, ja musím prísť na to, ako odomknem tie dvere.
Tu porozbiané maximálne. To už nemusí znovu hrať, že? Tuto nič nezapnem. Nezapnem nič. No dobre, čo ideme skúsiť podľa podlahy, alebo je tu niekde nejaký, že hint, ako by som to vedel otvoriť? Reset. Keď sa na to pozrieme. Exit. Inak je to vidieť dobre, dúfam, že to nie je tma. Dobre, počkaj. Takže. Zelená. Zelená. Červená. Biela. Ako maďarská. Okay, a teraz modrá. Jak tam prídem? Poppy wants to play. Gift shop, welcome. Security. Počkaj, tuto sme otvorili tieto dvierka, tu beha vláčik. Tu musím niečo isto zobrať, alebo niečo... Toto odrazí. Dobre, to nič asi. Kasa, nič. Čo sme tu vedeli? Čo sa tu vlastne, na čo sme to tu otvorili? Počkaj, aha. Chcem pohnúť. Vykradli ale všetko, normálne hračky minus. Dáva to nejakú logiku? Normálne, Dada ma tu plaší. Červená. Že by to je červená, žltá, rúžová a zelená. Červená, žltá, rúžová, zelená. Červená, žltá, rúžová, zelená. OK? Červená, žltá, rúžová, zelená. Červená, žltá, rúžová, zelená. Chlapci moji. Dobre? Dobre. Presne ako som myslel. Bereme. Nechceme. A nahrávačka. Toto je to isté, to som aj robil, aj také jednoznačne to bolo, že čo treba robiť. Máme tu intro asi, alebo ďalšiu reklamu. Na ďalšiu hračku. Nezačínam žiadne maďarské vtípky. Hold both cannons. Pull trigger to fire. Počkaj, ja si viem zobrať tú hračku? Do not fire at coworkers. OK. Aha. Thank you. Toto je proste vec, ktorú budeme používať pravdepodobne veľmi. What's the time? Playtime! CEO. No gimme. Okay. Thank you very much. Je tu niečo... Počkaj. Aha. Thank you. Toto je proste vec, ktorú budeme používať pravdepodobne veľmi. What's the time? Playtime! CEO. No gimme. Okay. Thank you very much. Je tu niečo... Počkaj. Toto nebudeme stávať dokopy. Nemám mať aj červenú? Nechýba mi jedna ruka? No, počkaj, ja viem čo. Aha, veď. No je jasné.
Aj, je to tu. Isto nie, tam treba ísť, kde tam ukázať. Ticho. No. Máme ho tu? Máme ho tu. Playtime, this is Henry, so listening to the manga people in Hagi. OK. Otvor. Potrebujem kľúčik. Tam potrebujem červenú. Innovation. And you. Sem sa asi nedostaneme, že? Zamknuté. Potrebujeme ísť do Paua. Asi sa teda to nedostanem nikde. Tak ja budem stále vlastne šprintovať. Čo iné by sa im... Ja to sa neoplatí stlačať shift. Dobre. To tu není. Prvá vec. Nič nechytil. Dobré veci si všímate vy uchyláci. No. Mám tu modrú ruku. Ale ja červenú nemám. Povedzte mi, že ja som nedával pozor a viem nejak vytiahnuť červenú ruku. Otvor! Dobre, toto je na môj kurací mozog strašne veľa. Nás to opália oči. Spravím to, ako to by ma že vôbec nenapadlo. Akože vôbec. Neklikol som ho tak 100-krát. Takže takto. Mám to. Staff only? Však otvor to. No. Počkaj, to je kus toho dinosaura. Viem ho spojiť? Neviem, dobre. Táto vyzerá ešte horšie ako ten modrý. No počkaj, tu sa niečo stalo, ok? Tu je elektrika. Nejak dik zarodučut, ale to som si vymyslel sám. Čo je? Veď. High voltage. Ako vieš, že nemám? To zástrčky nemajú s tým nič spoločné, že? Toto mi príde také podozrivé. Aha, alebo toto. A? Pohoda. Úplne ľahké. No lebo som bohužiaľ klikol, ale taký som... Nečakal si to. To otváranie dverí tu je normálne... Ňo. Môžeme za to? Počkaj. On tu není? Bro, nerob. On tu není. No. Ja tam ani neidem. Ja viem, že proste ma to tam úplne že ťahá. Stairway to Hell. To je to? Už to nie je dobré.
Už to nie je dobré, už sa mi to nepáči. Ja nerád hrám hororové hry, ja to neviem hrať proste. Čo robíš? Nepláč ma. Ja potrebujem oranžovú pásku. Bude v koši, že? To nedá otvoriť? Ale ja neviem, či mám všetko zatvárať alebo otvárať alebo nie. Like he says, remember to take breaks. Pozrite na toto. Pozrite na to, decko. Haló? Kde to je? Ja to tu bol celú dobu? Kde to zmizlo? No nič, ideme dole. Nice. Aha, to sme tak proste zobrali. Tu je červená. A ešte mi chýba. Máme modrú, zelenú, žltá. Dík. Nemám druhú ruku. Jo. Ideme to rýchlo zaniesť. Lebo ja viem, že on mi proste číha na pety už. Aha, to čo? BTV video, čo si robil na starte, si dokončil a poslal už? Jasné, veď ja už tam robím. Ja už robím. Ma zobrali. Červená ruka, daj mi. Nah, let's go. Máme to. Jedna, druhá. Over, otvor. Danger, do not enter. Prečo nie? No. A už sme v stiesnenej uličke. Teraz sa mi ani trochu nepáči. Neviem, čo deje. Tak sa teraz neviem, či si ironicky povedal, alebo nie. Nie, fakt, už reálne robím pre startup. Aha, toto. To bol tu. Aha. Takže ja musím vymysleť, ako to dostanem k... Dobre, počkať. Nerob. Ahoj, poznáme sa? No, nazdar. Poznáme. Čo tam? Čo robím? No, videoeditora. Videoeditora obyčajného. No, počkaj. Toto chytím tu.
toto chytím tu. Jednotka, dvojka. Ale potrebujem mať aktivované toto medzi tým. Darí sa mi, mu. Darí sa, vieš čo? Ja poviem, že hej. Ja som veľmi spokojný s tým, čo mám teraz. Počkaj, to ja mám jednu dĺžku kábla, ktorú mi proste nepustí. Mne sa darí, a čo tebe? Ako? Tebe sa darí? Už som sa dlho nevidel, nepočul. Isto nie je ten neznámy streamer, ktorý zabral 10 mesačne. Actually, iba 9, akože nemusíme sa tu že preháňať čísla. Ako Nikolás zvyknutý. Dobre, možno nechápem, čo sa tu deje. Ale zoberiem toto. By som ušetril, tak zoberiem takto a takto. Počkej, a vedia, keby to takto spravím. Počul som tiež, že 12 mi dlží, ale fajn. Ajajajajaj. Chlapci, a je to tu, už sa vymýšľajú vymýšľačky. Čo je? Daj mi. No! Holy shit. Všetko je OK. Všetko je OK. OK. Needs power. Power. Vidím. Kde by mohla byť power? Nobody leaves without a toy. Nemáme hračku. Ja neverím, na to prišiel, ale počúvaj ma, veď to bolo úplne jednoduché. To som len tak hral. 68 IQ. As always. As always. Inak ja som nezobral tú oranžovú. A našiel som aspoň ružovú. Viem mu niekde obchať? Ja chlapci, keď budete chcieť vedieť, kedy je stream a podobne, tak všetko dávam na IG. Ako som teraz... Aha, tu je to. Normálne včera som cestoval cez spolku Bratislavy s monitorom v taške. Normálne som si povedal, že idem kúpiť monitor. Na bazoči som našiel za sekundu. A hneď som aj kúpil. No a čo, že si platený, Nikolás? Vieš čo, Dell... Počkaj, nechám to hru správať. Sometimes though, I really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult, but your body just gets older and older, and then you die. Poof! Human bodies just can't stay young forever. There's things though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something. Right? Alright, I think we're getting a little off track. OK. Sa opustila. Vieš aký? Dell? Ale neviem aký. Proste 75 Hz, nič také špeciálne, čo by si akože očakával.
Nič také, že extra special. Ale na druhú stranu je to zás taký podobný, ako som mal doteraz. Len to nevychádza, čo som tu porobil. No, počkať. Niečo som rozbehol. A Doc to zasponzoroval túto Dunčík. Ale ja som si robil reálne túto setup s tým Docom. A akože stalo ma to, lebo mi nešiel HDMIčko prepojiť s tým monitorom, ale mám také krátke HDMIčko. Taký krátky kábel a no, nešlo mi to proste. Tak som zobral do roboty a tam to sedí, tam to ide. Power is on. Počkaj, ja si teraz vyrábam hračku. Nič nebuď, zoženie sa. No som zvedavý, že čo ty tam ešte uvaríš v tej robote. Môžem pustiť? Shit. Čo to má vlastne spraviť? Otvoriť to? Spraviť nám matičku. Nemôžem ma sledovať nikaďal, že? Aha, už idú veci. Sa niečo deje. Mám pocit, že proste vyskočí niečo. Budem sa pozerať odtiaľto. No poď. No poď cica. Aha. Čo? Tu ich namalovalo. Aha. Tu ho poskladá. A tu príde proste hotová. No, tam sa poskladá, sledujte, už teda to pôjde hotová. Aha. Kontrola. Tuto jej proste dajú čip do hlavy, aby bola živá. Otvor! No. Aha, a ja ju položím sem. Napríklad mne sa teraz Filip 165 Hz vyhorel horizontálny pixel, zmenil farbu a viac prosíkov sa odjebal, tak som poslal späť. Teraz mám Samsung monitor život bez dvoch monitorov je otras, tomu ver. Akože ja som nehrotil nikdy tie monitory proste. Ty kot. Čo sa stalo? Čo sa práve stalo? Ja som sa sral. Až mi z toho padla hra, ty magor. Dúfam, že to nie je odzova. Load game. Kde som skončil? Dobre. Daj mi pokoj. Daj mi pokoj. Haló?
To mi robíš? Tento? Ďakujem. A ja sme vypiči. Takže znovu. Aha, sem. Koho tam ešte máš? Priateľku. No nejde sem, že nie? Toto je mínus. Ale som dopatený ako pes. Dobre, chlapca, Lukáš. Out of memory. Dobre. Dobrá strana bola takto. Tu sa nezlakneme. On ide po mne. Neviem kam. More lives are at risk than just yours. Get up. Toto bude na dlho, mám pocit? Nie. Pozri sa. Teraz ho dám, Magor. Šprint. Nie je šanca, ma dobehol. Kam ísť? Nebež po mne tak dlho. Nie. Ja už som mám. Dobre. OK. To bolo na prvýkrát, chlapci. Vidíte to? Na prvý. Daj mi. Dobre, ideme si vypočuť. Ideme sa trošku ukludniť. Final log. Ja som to ako šéf. 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of... Dobre, takže Calvin je prototyp 1001 a stala sa tam nejaká, proste nejaký pokrok vo vede a on začal byť veľmi inteligentný alebo niečo také, ak som to správne pochopil. A run! A ideme do backrooms. Dobre.
Poď. Poď. Neviem prečo, ale táto hudbička je creepy a ja viem, že tu bude problém. Poppy. Ja som to vedel. Hi. You opened my case. To sa nemá robiť. Okay. That's it. That's it. Nice.